A jede. Vôčka kvalitiva za tlieskajú. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer. Vidíš, je to strašne zvláštne. Sledujete televíziu Markýza, sledujete treťú sériu tanečnej súťaže zvanej Let's Dance. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak ako aj v predchádzajúcich sériách, aj dnes sa vám predstaví 10 skvelých profesionálnych tanečníkov. 10 skutočných celebrít. Všetci sú už vzadu, vyzerajú, že sú oblečení v rovnako bezpohlavných kostýmoch, všetci sa ligocú, ale keď začnú tancovať, tak spoznáte rozdiely, predpokladám. A dúfam, že tie rozdiely sa potom odzrkadlia aj na vašom hlasovaní. Hlasovať môžete prázdnymi SMS-kami na štvorčísli, ale to všetko povieme ešte neskôr. Najskôr by sme chceli predstaviť orchester, ktorý dnes večer bude hrať. Je to orchester Vlada Valoviča. Sme radi, že ste toľký prišli. No áno, pochopiteľne sme to aj čakali, napokon je tu už tretia séria skvelej tanečnej súťaže Let's Dance, čiže Let's Dance. Tri. Dobre, my sme tu dvaja, ale toto bude trojka teda. Fantastický počítač. Sme radi, že ste pri televíznych obrazovkách, vzadu to je tak trošku už plné to zákulisie, pretože opäť 10 účinkujúcich je pripravených s 10 celkom talentovanými až priam nad prímerne talentovanými tanečníkmi. No ja mám niekedy pocit, že sú to dokonca nadľudia, pretože tie božské tela, dokonalé krivky. Ale ako hej, videla som, ale nechtiac v sprche jedného tanečníka. Bolo to fakt ako veľmi také inšpiratívne, takže milí diváci, ak nás budete sledovať počas celej tejto série Let's Dance 3, tak veríme, že sa tiež necháte inšpirovať a možno tiež si zvyknete sem tam hopsnúť so svojím partnerom. Napríklad do tónov, ktoré hrá orchester Vlada Valoviča. Dobrý večer. Na ktorú si odchádza pár, ktorý tancoval Čaču, Meky a Feky s SMS-kovým číslom 00, veľká 0. Ahojte, dobrý večer. Tak máte za sebou naozaj veľmi náročné kolo. Barbie, ty si v úvode sa pošmykla, padla, tvoj tanečný partner to neustál. Povedala si mu niečo potom počas tanca, pretože ten skončil prekvapivo veľmi dobre. Vieš čo, nič som mu nepovedala, ako zachránil ma, lebo myslím si, že keby ma nezodvíjal zo zeme, tak už sa nepostaví. Ožiš tam možno aj doteraz a jasné. Porota by nemala čo hodnotiť. Diváci váš výkon ohodnotili naozaj burácajúcim potleskom, ale ako zareaguje porota, to sa pozrieme práve teraz. Na to sa pozrieme práve teraz. Poprosím, známky. Ešte sa aj opýtaj, bolo jej vidno kartky nepríjemným dobre. Pýto sa Meky a Feky sa zachoval naozaj ako veľký gavalier, pretože poodhalila si možno nechtiac aj intimné partie svojho tela. Pre teba ako pre partnera, čo bolo v tej chvíli veľmi dôležité alebo ťažšie sústrediť sa na tanec, alebo bolo dôležité spomenúť si na skúšky a tréningy, pretože tam tie gaťky nenosila. Takže sme prišli o naozaj závodnú časť tréningu, ktorú nesú... Ale mám to napríklad akurát točené, keď postupíme, milí diváci, tak o týždeň to zverejní na webe. Takže je to výzva, posielajte SMS-ky. Či ste zaujali aj porotu a či gaťky zaujali aj pána Bednárika, to sa dozvieme práve teraz, poprosíme o známky.